Ahojte, ahojte žienky. Dúfam, že som sa zapla v dobrej skupine. Kde to tu máme? Ahojte, koho to tu máme? Dobré ránko vám prajem. Dajte mi vedieť, kto ste tu. Ja si to tu skontrolujem, či vysielam dobre. Dajte mi vedieť, či ma počujete, vidíte, počujete. Len si toto skontrolujem. Kto ste tu? Ja si to tu... Super. Ahojte, ahojte, vítam vás pri našom dnešnom dni číslo 2. Dúfam, že sa cítite skvele. Musím vás pochváliť. A takisto sa opäť potvrdilo, že ženy Slovenky sú proste makačky. Lebo naozaj vidím, že máme tu krásny mix. Žienky, ktoré máte naozaj nové kúpeľne, krásne kúpeľne, usporiadané a takisto som tam videla aj prázdne poličky, takže to vás veľmi chcem pochváliť a takisto povzbudiť aj ostatné žienky, pretože niekedy, keď máme miesto, tak sa snažíme to miesto naplniť, ale je úplne v pohode nechať tú poličku krásnu priestranu, dať si tam kvetinku, dať si tam sviečku, dať si tam čokoľvek a nemusíme za každú cenu proste to naplňať vecami. Takisto žienky, ktoré máte pocit, že ktorým vám tam vyskakovalo to, že ale ja nemám miesto, alebo ja sa hanbím poslať, lebo mám starú kúpeľňu. Absolútne na toto zabudnite. Tu sme v skupine, keď si pozriete naspäť pravidlá a video číslo, prvé video, ktoré som dala, tu sa neporovnávame, tu sa podporujeme a našim cieľom je zvládnuť túto výzvu, zvládnuť týchto 5 úloh každý jeden deň a sme tu naozaj na to, aby sme sa podporili. Je úplný rozdiel, keď má niekto jedno dieťa, 3, 5, keď niekto pracuje z domu, alebo nie, alebo je celý deň doma ako mama na plný úväzok, alebo proste chodí domov večer úplne unavená, niekto má na udržiavanie domácnosti pol hodinu denne, niekto má iba víkend, niekto má každý deň. Je to úplne individuálne, takže žiadne porovnávanie, to hodiť rovno do koša. Poprosím všetkých, OK? Takže sa nehambite a pre mňa osobne čím väčší chaos, tým viacej moje srdce sa teší, pretože viem, že z toho chaosu je cesta von. A ja som to už spomínala predtým vo svojich predchádzajúcich výzvach. A ja som si vlastne predtým, ako som mala programy a kurzy pre maminy online, tak som vlastne ako keby pomáhala svojim známym offline a išla som naozaj do domácnosti, prešli sme každú jednu proste miestnosť, všetko a naozaj to oslobodenie bolo brutálne proste a netrvá to len v danú chvíľu, ale proste je to naozaj taká veľká zmena. Takže v tejto výzve pôjdeme naozaj malé kroky. Ahoj Ivy. Malé kroky, nepodceňte to. Niektoré ste rakety a išli ste na miesto pol hodiny, hodinu a pol, takže šetrite si energiu. Ja samozrejme chápem, keď vám dám nejakú úlohu, ktorú vy už vlastne máte. Mnohé ste spomínali, že ste napríklad práve organizovali svoju kúpeľňu, prerábali, alebo ste si vyhadzovali staré veci. Tak samozrejme pohnite sa ďalej. Ale šetrite si energiu, lebo do piatku je ešte ďaleko. Dobre? Takže to je iba tak na úvod. A ešte som vám vlastne chcela pripomenúť jednu vec. Čo to bolo? Aha, nálepky. Pozor na nálepky, na myšlienky, pretože ste mi písali, už som prvý deň zmeškala, už som to proste ako keby nesplnila som si to, čo som si povedala, to mi do toho prišlo, som k ničomu, nikdy nedokážem nič dotiahnuť do konca a podobné vety. Tieto všetky vety ovplyvňujú váš mindset. Vy keď ste nastavené, že sa to nikdy nestane, nikdy nepodarí, stále budete zberateľky, stále budete mať bordel, nemáte na to čas, vy si same dávate tieto, ako keby tieto afirmácie do svojej mysle, to znamená, že sa to nikdy nezmení. A tak ako učím ženy v mojich kurzoch, proste treba si to naozaj tak povedať, OK, doteraz som bola zberateľka, doteraz som bola, ja neviem, aj v opačnom prípade, doteraz som bola perfekcionistka, ale už mi to neslúži a chcem to inak. A rozhodujem sa, že to bude mať inak. Rozhodujem sa, že to chcem inak. Dobre? A začínam práve dnes. Čau mají. Dobre, takže to len tak na úvod som vás chcela pozbudiť, pretože naozaj sme len proste ľudia a máme často nejaké návyky odpozorované od rodiny, odpozorované proste odkade tade a častokrát sa s tým stotožňujeme a myslíme si, že my ako keby, že z toho nie je cesty von. Hlavne pre tie, ktoré máte veľa vecí, ktoré ste buď zanedbali svoju domácnosť, alebo proste ako v zmysle
Ja viem, že každý stále upratuje, vysáva, utiera prach, ale myslím v skladovaní vecí, pretože celá táto výzva, ako som vravela, nie je o upratovaní, o vodnom kameni, o prachu v kuchyni. Hej, samozrejme po ceste si to upraceme, ale naozaj táto výzva je o tom, aby sme šli do hĺbky. A pretože vám to pomôže potom udržiavať vašu domácnosť čistú, jednoduchšie. Nepotrebujete 3 hodiny, alebo proste nepotrebujete, že zavriete tie veľké dvere, vstávané skrine a vy viete, že za tým je neskutočný proste všetko možné a vy viete, že sa do toho musíte pustiť, ale nemáte čas, nemáte energiu. Takže táto výzva je presne pre vás, OK? Takže chcem, aby ste sa trošku poľúbili. Dneska je 1. február. Neviem ako vy, ale február a máj je pre mňa mesiac lásky. Február špeciálne mesiac sebalásky. Takže aj tento decluttering a toto hĺbkové upratovanie je akt sebalásky k sebe. Rešpektu, proste naozaj vážiť si samu seba, svoju energiu, svoj čas a rozhodnutie, že proste, že to chcete inak. Dobre? Aby sa to stalo naozaj vašim návykom na začiatku, to musí byť tvrdá práca. Musíte cez to prejsť. Ani ja som nebola minimalistka od začiatku, proste mala som to v sebe, ale prakticky som to nežila až tak úplne, ako som chcela, pretože tiež mi bolo, čau Adi, tiež mi bolo proste ľúto niektoré veci proste prepustiť, alebo momentálne nebol čas, ale postupom času, presne včera som nad tým tak rozmýšľala, keď som sa pozerala do svojej spálne, že tam skoro nič není, hej, a predtým boli boxy pod posteľami, boxy hore na skriniach, mali sme veľké skrine, mali sme proste skrine dlhé, trojdver, hor, no proste strašné. Teraz máme 2 komody a sme OK. Takže všetko je proces, nedá sa to hneď, buďte k sebe láskavé a myslíte na mňa, február je mesiac sebalásky a vzťahu k sebe, takže ideme na to. Takisto vám chcem pripomenúť vašu motiváciu, prečo ste sa tu prihlásili a prečo vlastne ste začali, prečo ste si povedali, že si dáte týchto 5 dní na to, aby ste sa nejako naštartovali, takže myslíte na to svoje prečo. A takisto vám chcem ešte pripomenúť výhru, ktorú môžete získať, okrem tých výhier, ktoré ste získali predtým, ako ste sa tu zapojili, ešte potom vás osobne budem kontaktovať. Takže vlastne môžete získať poukážku 50 € na nákup produktov The Greenway, ktoré šetria miesto, šetria energiu, šetria čas a šetria prírodu. Takže pre všetkých z vás, ktoré sa budete aktívne zúčastňovať, samozrejme aj záznam sa ráta. Takže ak pozeráte live, dajte mi live, ak pozeráte záznam, napíšte mi záznam. A keď budete pozerať záznam, tak vlastne píšte tak, ako keby ste pozerali live, hej? Aby som ja vedela váš názor, vaše postoje, kde sa vy nachádzate, pretože mi to veľmi pomôže. A ďalej, tie, ktoré mi každý deň dáte fotku pred a po, samozrejme, keď nestíhate, môže to byť stále potom, hej, ale aby ste to do toho piatku stihli. Takže pred a po, ktoré ste odvážne, kľudne dajte to aj na sociálne siete do storky, ak si dávate storky, je to už iba na vás, to je už taký bonus. Nie je to podmienka a jedna z vás môže získať celý môj kurz a čistý priestor, čistá myseľ a vlastne vrátanie tohto bonus 50 € poukážky na nákupy Greenway. Samozrejme, keď vás bude úplne maličko, tak to bude jedno alebo druhé. Dobre? Takže uvidíme, koľko vás bude, aký budete akčné. Takže tak, toto bolo vlastne v rámci oznamov a myslím, že to je všetko. Chcem vedieť, ako sa cítite po včerajšku, tie, ktoré ste si spravili svoje úlohy. A tie, ktoré ste si spravili, nechcem to volať úlohy, lebo to je ako v škole. Takže vlna číslo 1, tak som to aj nazvala. Vlna číslo 1, kto spravil vlnu číslo 1, ako ste sa cítili, alebo ako sa cítite vo svojej kúpeľni, keď ste tam dnes ráno prišli. Či ste pocítili niečo iné, určite mi napíšte, tie, ktoré ste si to urobili. A mne tá malá rastlinka robí takú radosť, je to proste brutálne. A presne o tom to je, robiť si radosť s maličkými vecami. Pretože častokrát snívame, chceme to a chceme krásno, chceme nové obklady, chceme novú kúpeľňu, chceme to, chceme tamto, ale proste skúste hľadať naozaj radosť v maličkých veciach. V maličkom košíku, v maličkej rastlinke, ja neviem, v novom mydielku, ktoré vonia na celú kúpeľňu, v maličkých veciach, ktoré vás naozaj nestoja proste Myland. A mne to brutálne pomáha, takže urobte si radosť a hľadajte to, čo ste vy, aby každá vaša miestnosť odrážala vašu osobnosť. To, čo chcete, aby vyžarovalo vo vašej domácnosti, vo vašej rodine a podobne. Takže určite mi napíšte. A pre tie z vás, ktoré budete chcieť extra úlohu, tak vlastne
tak som sa rozhodla, že vlastne budem dávať tú základnú úlohu a potom jednu extra pre tie, ktoré to už máte, aby ste mohli urobiť niečo. A naozaj ešte raz pripomínam, šetrite si tú energiu a čas, pretože piatok vás tu chcem vidieť v plnej kráse, všetky a naozaj odľahčené, lebo to je celá tá pointa. Fyzicky, keď si vlastne odstránime všetko z našej domácnosti, čo je nadbytok, tak vlastne my to pocítime mentálne a budeme sa cítiť oveľa ľahšie. A ďalšia vec je častokrát, Aťka vlastne chcela pripomenúť tie otázky, takže boli, je to pre mňa užitočné, potom vám to aj tam zavesím do skupiny. Je to pre mňa užitočné, páči sa mi to, prináša mi to radosť, má to pre mňa nejakú emocionálnu hodnotu a kúpila by som si to znova. Včera napríklad pri kúpeľni mi napadlo, mám taký fén a zvyčajne si nechám vlasy uschnúť, hej, proste iba voľne, alebo si ich maximálne vysuším, that's it, hej, proste mám 3 detí a na to, proste to je pre mňa už úspech. A mám takú krásnu kefu, ktorá robí také krásne hladké vlasy a viete sa vyvlniť všelijako. A tak som sa na ňu pozerala, si vravím, a zase, je to pre mňa užitočné? Áno. Páči sa mi to? Áno, ako je to, proste viem, že to niečo robí to, čo to má robiť. Má to pre mňa emocionálnu hodnotu? Nie, hej, je to v pohode. A kúpila by som si to ale znova? Nie, pretože viem, že to nepoužívam. Tak práve tá kefa, aj keď som za ňu dala peniaze, aj keď je skvelá, aj keď je užitočná, ja ju nepoužívam a viem, že nebudem. Takže zbytočne zaberám miesto v mojom, hej, tam, kde máme odložené tie veci. Ale len preto, že momentálne to miesto nepotrebujem, tak tá kefa tam stojí. A stojí tam, poviem vám, možno 3 roky. Len preto, že pre ňu mám miesto. Hej? Takže vy nemusíte za každú cenu sa teraz zbavovať a vyhadzovať a potom o 2 týždne budete nadávať, že ste to vyhodili a budete obviňovať mňa. Ja som v tom nevinne, OK? Ale naozaj ide iba o to, čo vás naozaj tak vnútorne irituje. Hej, že napríklad mňa ten fén neirituje, proste má svoje miesto, nikomu nezavadza, hej, je tam a keď budem to miesto potrebovať na niečo iné, tak ten fén prvá vec pôjde proste preč. A chcem, aby ste naozaj išli cez každú vec, napríklad mám taký ten depilátor Petty, či ako sa to volá, a tiež som si to kúpila, že začnem sa o seba starať, budem viacej dbať na hej, z aktu sebalásky. Ale niekde v hĺbke, ďaleko v mojej mysli bolo, ale ja radšej idem na pedikúru, radšej investujem tie peňažky tam raz za mesiac, ako myslím, raz za mesiac, raz za 2, raz za rok pred letom, hej, to je realita môjho života napríklad. A mám ten stroj a nepoužívam ho. Hej, a zase, je to pre mňa užitočná vec, áno, ale kúpila by som si to znova, nie. Rozumiete, čo tým myslím? Dajte mi palce hore. Takže naozaj chcem, aby ste robili také mentálne cvičenia so sebou a nehovorím, že pri každej veci, ale pri tých, ktoré vy tak vnútorne viete, že vy to viete, že to nepoužívate a vy viete, že vám to zaberá miesto. OK? Dajte mi palce hore, keď mi rozumiete a keď so mnou súhlasíte. Koho toto ešte máme? Monika, čau, čau, čau. Takže tak. A dnes, poďme rovno na vec, dnes bude našim zámerom, kuchyňa, ale nepôjdeme zase celú, pretože zo skúsenosti vieme, ako to dopadlo, keď som mala raz pred Vianocami výzvu, mala som hodinu denne na všetky miestnosti vo vašom dome a naozaj ísť do hĺbky, že si aj urobiť decluttering, aj si tam upratať a aj všetko vyšurovať, ruku na srdce trvá viac ako hodinu. Takže toto bude vlastne, tá výzva je, ešte raz vravím, taká veľká vlna. Veľká vlna, predstavte si nejaký inšpektor, príde nejaký inšpektor do vášho domu, nasadí si okuliarky, zobere si zošit, zobere si pero a teraz ide. Čo ti to tam hore na tej linke? Zle, toto. Prečo máš jeden pohár a nemáš, akože napríklad máš na víno jeden pohár, na čo ti je ten jeden pohár? Príde ti návšteva, potrebuješ minimálne 4 dokúpiť, hej? Buďte proste taký inšpektor sami k sebe a dnes sa zameriame na to, nie na celú kuchyňu, ešte raz vravím, zameriame sa na všetko, z čoho pijete. Šálky, hrnčeky, fľaše, detské fľaše, všelijaké čajníky, všelijaké, čo tam ešte máme, na víno, na šampanské, na toto, na hento, všetko, z čoho pijete, alebo všetky poháre, dezertové poháre, ja neviem čo všetko. A choďte naozaj aj do hĺbky, choďte aj do čajníkov, aj do krčahov, do všetkého a dajte si naozaj taký filter, že
ktoré sú vaše obľúbené, ktoré naozaj ruku na srdce, ktoré používate ráno, vstaneš, do ktorého si zaleješ kávu, do ktorého si zaleješ čaj, ktorý si umývaš, ak nie je čistý, že nezoberieš si ten ďalší, ale ty máš ten svoj obľúbený. Dajte mi do komentára vedieť, či máte svoje obľúbené ranné šálky. Dajte mi vedieť, či máte, áno, nie, mám, nemám, napíšte mi. A chcem, aby ste sa rozhodli naozaj, aby ste do tejto celej výzvy zakomponovali tú svoju lásku k sebe. Čo mi robí radosť? Čo mi robí radosť? Pretože aj také malé veci, aj materiálne veci vám môžu proste robiť radosť. A napríklad fľaša. Krásna fľaša na vodu robí mi brutálnu radosť. A kúpila som si ju preto, aby som proste bola šťastná. Hej? Alebo proste hocičo. Tie materiálne veci, ktoré nám robia radosť, neznamená, že sme teraz materialisticky zamerané, ale na to tu sú a na to si ich kupujeme, aby nám robili radosť. Takže koľko ich chceš držať? Hej, tých hrnčekov, alebo tých pohárov, alebo tých šálok, ktoré sú tvoje obľúbené. Naozaj ruku na srdce, koľko máš na to miesta, pretože napríklad mám také kamošky, ktoré napríklad milujú hrnčeky, sú proste hrnčeky, sú ich a majú ich napríklad 30 a sú ich všetky obľúbené. Milujú mať stále iný hrnček, hej? A naozaj, keď som videla ich zbierku, asi vravím, prepáne na to, kedy toto z toho piješ. Ale oni to proste naozaj takto do kolečka, všetky nevyničia. A proste je to taká, každý má nejakú tú úchylku, ale v tom dobrom zmysle. Viete, čo myslím? Že napríklad, proste každý máme niečo obľúbené. Muži majú obľúbené pohár na pivo, ženy majú obľúbené, neviem, pohár na šampanské. Určite aj vy máte niečo obľúbené. A tak sa rozhodnite, či naozaj na to máte miesta. Či to máte na sebe naukladané, všetko vám to tam padá, alebo máte 6 proste kusov a máte to tak proste krásne ako zorganizované. A naozaj vyhoďte všetko, čo nemá, ako keby vyhoďte, myslím, nemusíte to vyhodiť do koša. Vyhoďte, aby nám tu bolo jasno. Ja som úplne za ekologický prístup ku všetkému a myslím, vyhoďte znamená aj zrecyklujte, vyhoďte znamená aj dajte na črty, vyhoďte znamená aj podarujte niekomu. Hej, myslím, vyhoďte, odstránte, hej, odstránte. Takže už kto, koľko, ako chcete, ako to cítite z ekologického hľadiska. Takže keď napríklad mám zo 6 pohárov na víno mi ostal 1, hej, tak vlastne myslím si, že je čas investovať do ďalších 4 alebo do ďalších 6. Samozrejme, treba si pozrieť na to, koľko máte ľudí napríklad na návšteve, koľko máte hostí, či naozaj máte toľko hostí, koľko máte tých druhov a setov vašich hrnčekov, pohárov, všetkého možného. Dobre, naozaj sa na to tak pozrite. Aby ste boli k sebe také, že OK, toto ma stálo kopec peňazí, ale ruka na srdce naozaj to nepoužívam. Čo s tým môžem urobiť? Odfotiť, predať, alebo darovať, alebo posunúť proste niekomu, kto viem, že to potrebuje. Pri posúvaní ešte svojej rodine a podobne, či sa to týka hoci čoho, najčastejšie sú to šaty a zdedené hračky. Chcem, aby ste boli v tomto také, že či by ste išli do obchodu a kúpili tú vec danej osobe. Pretože nie len tak, že ja sa toho zbavujem, tu máš, zober si to, lebo mi to proste, hej, že ja budem mať poriadok a ty budeš mať bordel. Ďalšie 2 tašky, cez ktoré si ten človek musí prísť. Takže rozmýšľajte, ako by ste sa cítili, alebo ako sa cítite, keď vám niekto niečo donesie. Hej, a stále sa dopredu opýtajte. Ja to napríklad robím tak, že mám nejaké veci, tá kamoška, alebo ten človek si proste príde, pozrie, čo sa mu páči, si to zoberie a čo sa mu nepáči, odnesiem ja na charity. Hej, alebo proste dám celú tašku im, pretrieť si, čo sa ti nepáči, daj na charity. Ale to je tá možnosť, proste nikdy neviete, aby tomu človeku to zase tam 2 mesiace nestali tie vaše tašky, ktoré ste mu darovali, hej. A ja som úplne takisto zastanca toho, že je úplne OK mať proste darčeky z druhej ruky. My sme raz dostali veľký sklenený, ako sa to povie, ako sa to povie, viete, keď tam dáte ovocie a všetko sa nás ovocné, nie šťavy, neosťahovač, ale na smoothies. A proste ja som sa tešila, jak malé decko. Hej, a bolo to z druhej ruky a bolo to. Proste u nás je to naozaj znormalizované mať darčeky z druhej ruky. Takisto boli Vianoce, kúpili sme deťom Vianoce, darčeky z druhej ruky. A nie preto, že na to nemáme peniaze, ale preto, že je to po prvé ekologické, po druhé niekto proste to má, nepoužíva, tak to proste predá a ja si to kúpim lacnejšie, je to nové, je to proste krásne, je to stále použiteľné, má to životnosť a tie malé deti to nevedia, hej, že im nejde o ten obal. Takže aj takto k tomu proste treba pristupovať, že keď vy máte niečo vo svojej kuchyni, čo viete, že suseda potrebuje,
tak proste jej to darujte. A keď vy si chcete kúpiť nové, tak proste si kúpte, keď proste na to máte financie. Naozaj sa na to tak pozerajte, že je úplne OK. Niekto sa poteší tomu, čo vy vyhadzujete. Dobre? Aby to nešlo naozaj do koša. Keď nemusí. Keď je to rozbité, jak my dneska sme vyhodili fľašu plastovú a zase som bola proste nahnevaná, lebo proste nekúpujem plastové fľaše deťom do školy, lebo každý z nás má takú tú, ako sa povie, metalovú a každý z nás proste máme 5 fľaš, viem, že majú dlhú životnosť, proste investovali sme do toho peniaze, majú dlhú životnosť, ale v zime sú tie vody veľmi studené. Tak som kúpila proste plastovú fľašu svojej malej a svojim deťom teda 2 do školy. Hej, že by v zime vlastne tú vodu nemali až takú ľadovú, pretože v tej fľaši sa to naozaj drží studené, v lete je super, ale v zime nie veľmi. No a dneska proste ona sa s ňou hrála, hodila a vyhodila a proste mne srdce púka, keď musím hodiť do koša niečo, čo sa už nedá nejako, hej, že opraviť a tak, ale proste to je život, hej, a teraz zase to bolo poučenie, už nikdy nekúpim proste plastovú fľašu, ktorá skončí v koši. Takisto, keď máte detičky, keď máte bábetka, hej, majú 5 cucačikových fľaš, ale ruku na srdce používajú len jedno, som si istá, možno maximálne 2. Každý, aj my, aj naši partneri, aj naše deti majú niečo obľúbené, čo proste používajú stále. Áno, je to tak? Súhlasíte? Dajte mi vedieť. Dajte mi vedieť, či súhlasíte. Takže naozaj skúste sa nad tým tak zamyslieť. Buďte k sebe proste realistickí. Takisto nekupujte veci iba preto, že sú v akcii. Nekupujte iba preto, že, lebo je tam ten taký hormón, že wow, to sú iba 3 eurá, tak si kúpim 5 kusov. Hej, ale proste potrebujem to, naozaj to potrebujem. Buďte k sebe naozaj také... Či to kupujete, lebo to potrebujete, alebo že si chcete urobiť radosť a že či to je naozaj, či by ste si to kúpili, aj keby to nebolo v akcii. To je napríklad taká pomocka, ktorá pomáha mne. Hej, že sa mi oči rozžiaria a potom sa takto akože dám 3 kroky dozadu, že fakt. Takže pozrite sa na všetko, z čoho pijete doma, vrátane fľaš, vrátane všetkého a naozaj ruku na srdce, či potrebujete 3 druhy, ja neviem, hej, 3 druhy z toho, ja neviem, deti do školy. Možno maximálne 2. Jedno používajú, jedno, keby sa niečo stalo. Napríklad tie travel na cestovanie, tie hrnčeky, hej, tiež. Potrebujem mať 3, aj tak používam iba 1. Takže dajte mi vedieť, či som to iba ja, alebo to máte podobne. A ak je to pre vás niečo, čo už máte urobené, čím ste si prešli, tak chcem, aby ste si pozreli na celú proste vašu kuchyňu, alebo keď budete mať zvyšný čas, že nemáte toho až tak veľa, aby ste si zavreli oči, vošli do svojej kuchyne najprv, zavreli ste si oči, otvorili oči a pozreli sa proste naokolo a precítili si, že čo je tam v tej miestnosti navyše. Aby ste urobili takú naozaj takú vlnu, hej, vlna, ktorá proste všetko spracuje. Zoberete si jeden košík alebo nejakú krabicu a teraz napríklad ja keby som sa rozhľadla teraz vo svojej, toto tam je navyše, mám tam košík na ovocie asi 5, ktorý absolútne nikto nepoužíva. A takto, hej? Proste mám tam napríklad proteín, ktorý mi tam stojí rok, nikdy ho nepijem, lebo mi nechutí, budem ho piť, nie. Dala som za ňo veľa peňazí, áno, je mi to ľúto, áno, ale nebudem ho piť. Takže čo urobím? Zavolám všetkým kamošom, či nechcú proteín a ak nechcú, tak proste proteín musí ísť do koša. A je to moje poučenie. Takže vy nestrácate svoje peniaze, keď niečo vyhodíte, ale strácate svoje peniaze, keď si kúpite niečo, čo naozaj nepotrebujete. A vy viete, že to nebudete používať, nebudete piť napríklad, alebo jesť, hej, ale iba preto, že by sa to malo, iba preto, že by ste mali, si to proste kúpite a potom to vlastne aj tak. Už proste podľa mňa sme v takom veku, že my vieme, čo nám pasuje, čo nám nepasuje, čo budeme používať, čo nie, či sa to týka oblečenia, objektov v našej domácnosti, jedla, pitia, vitamínov, čokoľvek. Proste my už vieme. Je iné, keď chcete proste žiť zdravo a teraz si nakúpite potraviny, je to OK, ale to sa stalo napríklad aj s tým proteínom. Ja som vedela, že ho nebudem piť, lebo mi chutí, je príliš bez chutí a je príliš proste zdravý na mňa, hej, není to, nebudem ho piť. Takže tak, OK? Ak to bolo všetko jasné všetkým, dajte mi určite vedieť, dajte mi palce hore, ak to bolo jasné, pretože neviem. Neviem teda. Takže ešte raz, všetko, z čoho sa pije vo vašej kuchyni, a choďte aj za dvere, do kabinetov, do vašej komórky, pohľadajte všetko, z čoho sa pije, či to naozaj používate a ak je niečo rozbité, ak niečo proste má iba jeden kus namiesto 4,
tak chodte, doprajte si, urobte si proste radosť. Kúpte si nové, alebo si tam proste napíšte na list, že keď chcete, budete mať národky, keď sa niečo bude diať, tak to vlastne vám to môže niekto kúpiť. Namiesto darčeka, ktorý nechcete, vám môže niekto kúpiť darček, ktorý potrebujete. Ale vy potrebujete mať zoznam, takže si to píšte. Píšte si zoznam. A ešte jedna vec, u nás napríklad je to úplne jednoduché, máme obyčajné IKEA biele hrnčeky, alebo priesvitné, a máme asi 6 na kávu a 4 maličké na malú kávu, keď príde návšteva, ktorá pije malú kávu. A to je všetko. A viem, že keď sa mi tento hrnček rozbije, čo je veľmi pravdepodobné, pretože sa mi to stáva, viem, kde si kúpim ten jeden kus a nemusím si kupovať celú sadu. Takže to je tiež len také, taká rada. A ďalšie, napríklad to isté je s pohárom. Keď sa mi pohár rozbije, napríklad sme kúpili, ja neviem, 6 kusov malých pohárov, 6 kusov dlhých a 6 kusov ešte nejakých väčších, tak viem, že teraz mám 2, teraz mám... myslím, že 2 mi ostali malé, 2 dlhé a 3 veľké, hej? Všetko sa proste počase rozbije. A to neznamená, že teraz ja tie 2 vyhodím, ale ja pôjdem do obchodu, kde som si to kúpila a dokúpim si už iba, aby som zase mala plnú sadu. Takže aj v tomto rozmýšľajte. To je taký prakticky zase minimalistický tip, že keď si kúpite niečo, že viete, že je to ľahko nahraditeľné z IKEA, z Teska, neviem, kde nakupujete, viete, že si to môžete kedykoľvek dokúpiť a tak je to proste jednoduché. Samozrejme, keď máte nejaké krásne hrnčeky, krásne sety, krásne čajové sety, tak vlastne tiež skúste rozmýšľať pri kúpe, že či si to viete jednoducho nahradiť, keď sa vám to rozbije. Alebo sa budete musieť proste zbaviť tých pár kusov, ktoré vám ostali, len preto, že ach do keľu, toto a toto sa mi rozbilo. Takže, poďte do akcie, ženky. Dneska som to stihla do pol hodiny, dúfam. Hej, 58, super. Takže ja si idem vypiť svoju kávu, budem na vás myslieť, verím, že sa vám bude dariť, určite mi zapisujte, foťte. A keď chcem vidieť aj list, keď chcete niečo do daru, aby ste to proste mali, odfoťte mi všetko. A ešte raz pripomínam, čím väčšie množstvo na oko bordelu, tým viac, ok? Poteším sa výsledkom, takže nehambite sa. Dobre, ženky, toto vás chce naozaj povzbudiť, žiadne porovnávanie, každá je na inej ceste a zahrnite tam aj fľaše, všetko, z čoho sa pije. Tak to sa na to veľmi teším a čakám vaše fotky. Ahojte!